Prajem každému pekný večer, je 8 hodín, čas webinára. Aký ste mali dneska deň, môžete mi napísať do chatu, či u vás pršalo. Myslím si, že vnútri neprší, keď sa pracuje, tak je jedno, či vonku prší, alebo sneží, alebo slnko svieti. Vítam vás všetkých, ktorí ste sa dnes prihlásili na tento dnešný webinár. Moje meno je František Solár, budem vás dnes s týmto webinárom sprevádzať. No mám tu nejaké ohlasy. Pán Jaroslav Teštivo a Zima. Pani Dagmar skvele, Peter Dá so snehom. No, bolo toho dneska všetko možné s tým počasím. Tu bolo nejakých 9-10 stupňov u nás. No ale samozrejme, ako som hovoril, pokiaľ spolupracujeme so spoločnosťou Skyway Capital, tak nemôže byť zima, nemôže pršať, nemôže byť dážď. Alebo nemôže nám to vadiť, keď je takéto počasie. Dobre, dajte mi prosím vás ešte vedieť do chatu, či ma počujete, či ma vidíte, či je dobrá hlasitosť, či je v poriadku všetko. Pán Bohuslav Desina, OK, všetko OK. Karla OK, Zdenko OK, vidieť, počuť. Aj nejaké plusky tu mám od Milana. Dobre, predtým ako začneme, vám pustím jedno české video, respektíve video s českými titulkami, aby sme sa trošku zahriali a aby nám trošku bolo veselšie, aby sme si vedeli predstaviť, hlavne tí noví, ktorí sa dnes prvýkrát prihlásili, o čom vlastne dnes budeme hovoriť. Samozrejme, pokiaľ by vám video nešlo, tak mi to tiež dajte vedieť do chatu. Čiže začíname s videom a potom budeme pokračovať. Myslím si, že to bolo v poriadku, čo ste mi aj potvrdili. Ja sa vrátim len k tej jednej myšlienke, tam bol, že potenciál 50% z celosvetového dopravného systému. Viete si predstaviť ten potenciál? No ale k tomu sa samozrejme dneska ešte vrátime. Čiže dovolte, aby som vás ešte raz privítal na dnešnej prezentácii. Moje meno je František Solár a ideme trošku pracovať, síce večer, ale nejaký zaujímavý program televízii nie je, takže myslím si, že dobre využitý čas, keď ste sa prihlásili na tento webinár. Zdôrazňujem pre nových ľudí, ktorí sa dnes prvýkrát prihlásili, takéto informačné webináre pre nováčikov organizujeme každý utorok, každý štvrtok o tejto hodine, o 20. hodine a každú nedeľu o 18. hodine je technický webinár, kde sa potom rozoberajú samozrejme už rôzne technické veci. Čiže ešte raz dobrý večer. Poďme sa pozrieť na to, o čom bude dneska reč. Ja by som vám dnes veľmi rád predstavil nový dopravný systém 21. storočia, dopravu novej generácie spoločnosti Skyway, celkom nový projekt, ktorý začíname teraz budovať a môžem s radosťou povedať, že
Táto technológia pre dopravné systémy 21. storočia je unikátna aj v tom, že je podporovaná už viac ako zo 110 krajín. To znamená, že pripojili sa rôzne nové štáty, pripojili sa africké niektoré štáty, čiže to presné číslo z utorka, keď sme mali konferenciu s manažérom, s jedným riaditeľom spoločnosti Skyway Capital, s pani Volkovou, to číslo bolo 112 krajín. To znamená, zo 112 krajín klienti, ľudia, bežní ľudia podporujú tento projekt. No a samozrejme, keď hovoríme o celosvetovom projekte, a bez pochyby tento projekt je celosvetový, tak určite nie je ľahké riadiť takýto projekt a stáť za týmto projektom, stáť za vývojom, stáť za stovkami, by som povedal, tisíckami skúšok, testov a tak ďalej. Na to musí byť človek silnej natúry. Musí byť človek, ktorý má víziu, ktorý vie, čo robí, ktorý samozrejme verí tej svojej práci. A takýmto človekom v spoločnosti Skyway je pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej technológie alebo strunovej dopravy. Má ohromné skúsenosti s riadením celosvetových projektov, nakoľko riadil už niekoľko projektov v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. No samozrejme, sa zaoberá s týmto dopravným systémom od roku 1977. Čiže budúci rok bude 40 rokov a práve na 40. výročie sa začne implementácia tohto dopravného systému postupne po celom svete. Áno, ja verím, že postupne po celom svete. Ja som mal tú čest, tú možnosť stretnúť sa s pánom Junickým osobne viackrát. Boli sme spolu na Ekotechnoparku, tam, kde sa toto všetko čudo čaru bude skúšať za chvíľu. Budúci mesiac začnú tie testy, začne ten certifikačný proces alebo ten schvaľovací proces tejto novej dopravnej technológii. A pozval ma osobne na oslavu jeho narodenín v apríli, keď sme boli v Minsku, čiže mali sme dostatok času sa porozprávať o jeho víziách, o jeho nových projektoch, ktoré už chystá. Takže nie je to len tento jediný projekt, to vám môžem už teraz prezradiť. Samozrejme, za tú prácu, ktorú doteraz urobil za tých 39 rokov, dostal čestný titul. Ten titul sa volá Rytier vedy a umenia. Toto ocenenie dostávajú veľmi významní vedci, veľmi úspešní majitelia nadnárodných korporácií. No a jedným z týchto ľudí je samozrejme Anatolij Eduardovič Junický. Poďme sa bližšie pozrieť, o čom bude dneska reč a vlastne prečo hovorím s takou ľahkosťou, takou grandicioznosťou ohľadne tejto spoločnosti Skyway, nakoľko píši sa s viacerými prvenstvami, píši sa s viacerými titulmi. Spoločnosť Skyway je majiteľom dopravnej technológie, ktorá dostala prívlastok, že je priateľská k životnému prostrediu. Neexistuje vo svete žiadna dopravná technológia, o ktorej môžeme povedať, že je priateľská k životnému prostrediu. Všade sú výfukové plyny, všade sa ničí fauna, flóra, keď sa budujú diaľnice, keď sa budujú železnice, nečisťuje sa spodná voda, samozrejme ovzdušie a tak ďalej. Tieto negatíva by sme mohli vymenovať veľmi dlho. Nakoniec to cítime každý na vlastnej koži, že kde ľudstvo dospelo za tých 100 rokov, keď bol objavený na začiatku spaľovací motor a kde 80% vyťaženej ropy ide do dopravy. Toto sme zdedili. No a ten druhý primát spoločnosti Skyway je v tom, že je to jediná spoločnosť na svete, ktorá rieši komplexný problém celosvetovej dopravy. Stretli ste sa vy so spoločnosťou, o ktorej by sa písalo, že ponúka riešenie pre mestskú dopravu, pre nákladnú dopravu, pre vysokorýchlostnú dopravu. A dokonca ponúka riešenie aj v tom, že obdivovatelia prírody, turisti budú mať vstup na také miesta, na ktoré doteraz vstup nemali. Tieto unibajky sa budú inštalovať v parkoch,
na chránených územiach, národných parkoch, takých náročnejších horských oblastiach, kde proste tí turisti, tí bežní turisti nemôžu ísť už len kvôli tomu, že tá oblasť je chránená. No a teraz z tačej perspektívy budeme si môcť pozrieť krásy prírody a ešte pritom si zacvičiť, zapedálovať, nakoľko takýto unibike dvojmiestný bol vystavený už aj na Inotranse v Nemecku, v Berlíne na výstave, kde sa zúčastnilo, ak si pamätám to číslo, viac ako 2300 vystavovateľov rôznych dopravných technológií. A z inovatívnych technológií si predstavte, že jedine spoločnosť Skyway tam mala funkčné prototypy svojich výrobkov. My sme navštívili konkurenčné stánky, všade diapozitívy, proste premietalo sa, dávali sa okuliáre ľuďom, aby si predstavovali, že keď sa budú viesť nejakým rýchlostným systémom, ktorý sa bude pohybovať 1200 km rýchlosťou, aby nemali klaustrofóbiu a tak ďalej. Toto sú naše konkurenčné spoločnosti, konkurenčné firmy, ktoré súhlasia so spoločnosťou Skyway jedine v jednom. Že budúcnosť dopravných systémov bude riešená na druhej úrovni, to znamená nad zemou, vo výške 5, 10, 15, 20 metrov už podľa potreby, že dozrel čas, kde už naozaj tí experti, ktorí sa zaoberajú dopravnými systémami, zaoberajú sa životným prostredím, už rozmýšľajú práve tým smerom, že pokiaľ by ľudstvo ešte 20 rokov išlo touto cestou, po akej ceste sme sa vybrali ísť, tak by to so životným prostredím a samotným ľudstvom dopadlo veľmi zle. Čiže túto jednu stratégiu, tento jediný strategický bod máme spoločný so všetkými tými spoločnosťami, ktoré vyvíjajú budúce technológie 21. storočia. Takže ja sa vrátim naspäť na ten predchádzajúci slajd. Veľmi stručne. Mestská doprava bude riešiť problémy samozrejme v mestách, okolitých miest, zápchy a tak ďalej. Je to doprava bezpečná, spoľahlivá, kde nebudú existovať dopravné zápchy, nebudú existovať nehody. Tieto unibusy sa budú pohybovať v meste, na predmestí, budú dopravovať pasažierov cestujúci z letiska, treba k stanici metra, alebo do centra mesta takou priemernou rýchlosťou okolo 150 km za hodinu. Na tieto unibajky, alebo pardon, unibusy, tu vidíte jeden, tu vidíte druhý, tu vidíte tretí, tu vidíte štvrtý unibus. Tento sme tiež vystavovali na výstave Inotrans v Berlíne. Tam bol taký šesťmiestný, alebo šesťmiestný unibus. Nádhera. Veľká obrazovka na jednom konci, na druhom konci taký displejový panel, kde išli samozrejme tie nasledujúce stanice, ktoré mali byť. Ten unibike na výstave a unibus sú plne funkčné. Len samozrejme sa nepohybovali, keď človek pedáloval v tom unibajku s tým pedálovým systémom, ale na displejoch ste mohli nastaviť teplotu, ventiláciu, hudbu, výber trasy. Dokonca tí, ktorí ste zúčastnili konferencie spoločnosti Skyway v Banskej Bystrici minulý týždeň, minulý víkend, tak ste mohli počuť pána Sibiriakova, ktorý rozprával, čo všetko proste spoločnosť Skyway plánuje s týmto unibajkom. Že je podpísaná zmluva s IBM, že je podpísaná zmluva s Googlom, že do unibajkov sa budú inštalovať super počítače, ktorý vyvinul IBM, že budú sa môcť cez ten Unique, bude sa volať ten sprostredkovateľ, budú sa môcť konzultovať rôzne problémy, učiť sa jazyky a tak ďalej a tak ďalej. Nie je teraz čas hovoriť o tomto všetkom, ale táto technológia nás čaká. A nie o 10, o 15, o 20 rokov, ale veľmi, veľmi blízkej budúcnosti. Čiže poďme sa presunúť tej nákladnej doprave. Unikary budú prepravovať kvapaliny, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, sypké materiály, priemernou rýchlosťou zhruba 120 km za hodinu, na vzdialenosť 10 000 km. Čiže samozrejme, že táto doprava bude tiež nezávislá od klimatických podmienok, bude univerzálna, dokáže niekoľko milión tón prepraviť za rok,
A predstavte si, že sa môže v tomto prípade samozrejme využívať ako vnútroštátna preprava, medzištátna preprava, medzikontinentálna preprava. Tá vysokorýchlostná doprava, máte možnosť vidieť tu ten vysokorýchlostný dopravný systém, bude sa prevádzkovať rýchlosťou 500 km za hodinu. Už piata séria tejto dopravy sa teraz zostrojuje a tá už má rýchlosť viac ako 600 km za hodinu. Čiže naozaj ten vývoj spoločnosti Skyway ide milovými krokmi a tu naozaj to, čo znamená, to, čo bolo včera, už dneska neplatí, lebo ja keď som len počul tie nové správy o Unibike, čo tam všetko bude, čo ľudia si tam budú môcť robiť, no ako tam naozaj prestáva rozum. Čiže vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty rýchlosťou 500 km za hodinu. Kapacita jednej takéto súpravy bude do 500 osôb. Samozrejme tiež závisí od požiadaviek na množstvo prepravených cestujúcich. Bude premávať na vzdialenosti 10 000 km. Sú pripravené presné zasieťovania či v Európe, či v Ruskej federácii, či v Ázii, či v Južnej Amerike. Kadiaľ by tieto trasy týchto vysokorýchlostných dopravných systémov mali jazdiť. Podľa prepočtov hodina jazdy takýto dopravným systémom bude stať okolo 8 až 10 dolárov. Čiže naozaj tieto dopravné systémy budú môcť využívať aj dôchodcovia, aj proste ľudia, ktorí na to finančne nie sú až tak dobré. O tomto Unibike som hovoril dneska trošku viacej, ale myslím si, že zaslúžite si poznámky, zaslúžite si informácie, nakoľko pripravujeme ďalšiu konferenciu spoločnosti Skyway Capital, ktorá bude začiatkom novembra a vyzerá tak, že bude vo Vysokých Tatrách, takže týmto vás samozrejme už teraz dopredu pozývam a určite môžeme počítať aj s účasťou riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Poďme sa pozrieť na výhody týchto dopravných systémov. Ja som už hovoril, že sa stávajú, lebo už sa stávajú. Áno, Ekotechnopark v Bielorusku pri mestečku Marina Gorka sa týchto týždňoch dokončuje a v novembri začína certifikácia práve tohto Unibike a Unibusu, ktorí boli na výstave v Berlíne. Teraz 4. predvčerom začala veľká výstava v Minsku, v Bielorusku. Ja mám nejaké fotografie z tej výstavy už. Ako náhle skončí výstava, tieto prototypy sa berú do Ekotechnoparku na montáž a začne sa certifikácia. Čiže výhody. Samozrejme, že ako som hovoril, že je to jediný dopravný systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu, ktorý neznečisťuje životné prostredie, nepotrebuje žiadne výkopy, násypy, ako napríklad železničná doprava, keď sa buduje tá kolejnicová trať, nedáva žiadne prekážky k migrácii zvierat, vtákov, no vtákov ani diaľnice nie, žiadne záplavy sladov k absencii prekážok, čiže aj keď dojde nejaká návalová vlna, tak tá pretečie pomedzi tie stožiare, ktoré budú držať celý ten kolajový systém. Nízka spotreba paliva, 0,7 litra na 100 km jedného cestujúceho. Žiadne vysoké napätie, nejaké veľké prúdy, elektromagnetické žiarenie, žiadne výfukové plyny, nie je potrebná soľ na rozmazovanie cez zimné obdobie, nakoľko tento systém je samočistiací. Nebudú vznikať žiadne opotrebované pneumatiky. Na Slovensku ročne vznikne 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. Predstavte si, za 10 rokov 200 000 tón. Viete si predstaviť tú kopu pneumatík? A veľmi ťažko sa spracovávajú. Ja som rok asi pracoval v jednom závode na spracovanie opotrebovaných pneumatík, ale to nechcete vidieť, aké tam bolo prostredie, akom prostredí ľudia museli pracovať každý deň 8, 12, 16 hodín. Čiže tých výhod je naozaj, naozaj veľa. Poháňané tieto systémy budú elektrickým prúdom, solárnou energiou a
ako som už spomínal, ekologickým palivom, lebo ten systém medzi mestami sa bude môcť prepnúť na riadny spalovací systém, samozrejme s inými spotrebami ako doterajšie nejaké spalovacie motory. Budujú sa tieto dopravné systémy na 100 rokov. Vydržia náraz vetra alebo rýchlosť vetra 250 km za hodinu, tsunami do výšky 20 metrov a zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály. To sú tak excelentné parametre, ešte pridám tomu, 8-10-krát vlastnejšia výstavba ako konvenčných dopravných systémov, ako diaľnic, železníc, 4-6-krát sú nižšie prevádzkové náklady. Tieto parametre predurčujú naozaj tento dopravný systém pre 21. storočie ako excelentný a bezkonkurenčný. Nebolo by férové nespomenúť aj taký ľudský humánny aspekt tejto dopravy. Predstavte si, že ročne zomiera na cestách, to myslíme v celosvetovom meradle, 1,3 milióna ľudí a podľa poslednej štatistiky už to 1,5 milióna ľudí. Čiže ako narastá dopravná sieť, tak samozrejme narastá aj množstvo dopravných nehôd a zvyšuje sa počet mŕtvych na cestách. Ďalších 20 miliónov ľudí ročne má trvalé následky dôsledku dopravných nehôd. A teraz si predstavte, nakoľko tento dopravný systém je 10 000 krát bezpečnejší ako automobilová doprava podľa nezávislých inštitúcií, ktoré robili túto štatistiku. 113-krát bezpečnejší ako železničná doprava a 3 000-krát bezpečnejšia ako letecká doprava. A spoločnosť má ambíciu do 10-15 rokov obsadiť 50% trhu doprave. To ste videli aj v tom videu. Ale s tým prichodí 50% ušetrených ľudských životov, že? Ukážte mi nejakú dopravu, dopravný systém, ktorý to dokáže. Viete, my sme boli na tej výstave v Inotranse a boli tam rôzne prednášky na takom tom slávnostnom ceremoniáli, otváracom ceremoniáli, kde boli prítomní bankári, ministrovia dopravy, štátne delegácie, experti, majitelia veľkých korporácií, tak v tých príhovoroch neodznelo jedna veta, ako riešiť situáciu v životnom prostredí, ako riešiť situáciu dopravnej nehodovosti, ako riešiť situáciu znižovania spotreby energií, palív a tak ďalej. Minister dopravy Kanady pri svojom prejave povedal, že ich cieľom je, aby v ich dopravných systémoch v Kanade do 2 rokov zaviedli bezplatné výkupy. To je cieľ ministra dopravy Kanady. Nemajú títo ľudia riešenie pre ten chaos, ktorý vládne doprave na svete. Jednoducho nemajú. A paradoxom tejto výstavy bolo, že každý deň o 6, keď sa dvere brány výstavy zatvorili, každý z týchto expertov, inžinierov, vývojárov a technikov a majiteľov a čo ja viem, kto ešte sa tlačil tam na starom peróne v Berlíne a viedli sme sa do východného Berlína starou súpravou, ktorá má minimálne 40 rokov. To je tá realita. Ale spoločnosť Skyway má na toto riešenie s touto našou technológiou. V súvislosti aj so zachránenými ľudskými životami. Čiže to je veľmi dôležitý aspekt. Myslím, že po týchto slovách nemusím rozprávať o perspektíve rozvoja technológie, lebo keď sa začnú budovať dopravné systémy, zmení to úplne zameranie niektorých odvetví v hospodárstve. To budú nové infraštruktúry dopravných systémov, nová infraštruktúra nehnuteľností. Lebo viete, že na veľa miestach pozdĺž týchto dopravných tratí sa budú budovať líniové mestečka, kde nebudú premávať auta, kde celá doprava bude riešená technológiami spoločnosti Skyway, kde bude veľa zelenie, kde budú
inými technológiami stavané výškové domy, medzi ktorými vo výške 50 metrov budú premávať tieto naše unibusy. Práve to budú nové infraštruktúry systémov prepojenia. Bude potrebné vyrábať náhradné diely, tieto unibusy, unibajky, kolejnice, podporné systémy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je tam naozaj veľa možností pre infraštruktúru, novú infraštruktúru výroby. Právo môžeme hovoriť, že táto šiesta technologická úroveň, lebo tých úrovní bolo doteraz 5, táto je šiesta technologická úroveň, je to nová ekonomická evolúcia sveta. A to, čo hovorím teraz, môžem podporiť aj slovami pána Junického, alebo výkonmi toho tímu, ktorý on dokázal zostaviť, momentálne nie 120 spolupracovníkov, viac ako 180 špičkových inžinierov, dizajnérov, konštruktérov, vynálezcov, pracuje pre pána Junického v Minsku, v kanceláriách, v konštruktných dielňach a tak ďalej. Ja som navštívil s niektorými mojimi spolupracovníkmi aj tieto kancelárske priestory, konštrukčné miestnosti a tak ďalej. Takže sme to videli na vlastné oči. A naozaj sa vieme na týchto ľudí spoľahnúť a niektorých z nich osobne aj poznám, lebo sme sa rozprávali. Ešte je zaujímavé, že oni sú tak nadšení s touto technológiou, to keď sme do tej firmy prišli, tí ľudia žiarili. A to vidíte v málo spoločnostiach, málo firmách, kde nie sú mrzutí ľudia, kde ich to nebaví. Tu pozrite si posledné video v novostiach, na vašich stránkach. Tam vidíte aj zábery z konštrukčnej kancelárie, z tých ľudí, tí ľudia normálne žiaria. Takže toto všetko vedie k tomu, že naozaj je mnoho rozjednaných projektov. Ešte jednou vetou, na tej výstave chodili tam nemeckí Rusi, alebo ruskí Nemci, už teraz neviem, ako sú, ale Rusi, ktorí dlho žijú v Nemecku. So šekami. Priamo tam chceli investovať do tohto dopravného systému. A neboli to malé sumy. Čiže to nadšenie a to očakávania z tej výstavy, tá realita úplne predčila to očakávanie. Napríklad prvý viceprezident Siemensu prišiel na nás stánok, sadol si do unibajku, zapedáloval si a pýta sa pána Baburina, koľko rokov trvalo spoločnosť, aby toto zložil. A pán Baburin povedal, že 4 mesiace. Tak skoro spadol z toho bicykla. A sa spýta, z ktorého mesiaca ste? To také veľké prekvapenie bolo pre ňoho a boli tam naozaj veľa štátnych delegácií na našom stánku. Expertov, investorov. No, mali ste tam byť, ktorí ste tam neboli. Naša najväčšia konkurencia, musím to spomenúť, Hyperloop, boli sme na jeho stánku, z Papunteku mala veľké také kruhy, také oblúky vybudované, premietali proste video a keď sme sa pýtali, kvôli čomu sú tu, tak povedali, že získať investorov, získať sympatizantov, aj mohli rozvíjať technológiu. O 2 roky na Inotrans 2018 chcú priviesť prvý model. Model prvý o 2 roky. To je konkurencia. Nič hmotné v rukách nemajú. A zastupovali ich 3 spoločnosti. No poďme sa pozrieť aj trošku na projekty. Líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Ja som napríklad včera absolvoval rozhovor s riaditeľom Slovenskej obchodnej komory priemyslu a Arabsko-Slovenskej obchodnej komory priemyslu a poľnohospodárstva ASCC. Keď som ukázal tento projekt, túto technológiu, tak povedal, že nič ideálnejšie nevidel, ako spojiť Egypt s arabskými, s Emirátmi. Tam sú dva ostrovy v tom mori, vzdialené okolo 7 km od seba. Ideálne, čiže naozaj robíme aj tu na Slovensku v tomto smere, ale vráťme sa k tomuto liniovému mestečku. Ja som spomínal, že budú sa budovať pozdĺž týchto dopravných systémov v dĺžke 1 km šírky 1 km.
kde bude len tento dopravný systém, kde bude veľa zelenie, budú špeciálne výškové budovy, medzi ktorými budú na tých kolejniciach premávať naše unibusy a unibajky. A raritou týchto mestečiek je, že sa môžu stavať púšti na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v horách, rovnako aj na mori. A veľmi veľkou výhodou je, že nepotrebuje sa dopredu zaviesť alebo postaviť nemusia sa inžinierské siete. Napríklad v púšti. Ako by ste staval v kanáloch, káble, inžinierské siete? Preto je ťažko prepojiť napríklad v arabských krajinách mesta a štáty nejakou dopravou. Ani železnicu nepostavíte na púšti. Ale tento náš dopravný systém áno. Výhody je naozaj veľmi veľa. Nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, o tom som hovoril, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Spoločnosť venuje obrovské úsilie na bezpečnosť. A tu bola najvyššia úroveň bezpečnosti. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, samozrejme úspora zdrojov a rýchla návratnosť. Projekty sú rozpracované s návratnosťou na 3 až 5 rokov. Tie linové mestečka budú vyzerať zhruba takto. Tu máte možnosť vidieť ten ostrov Abu Dhabi. Vľavo je pripravený na implementáciu tohto dopravného systému. Vidíte samý piesok. A tuto vpravo, rok 2019, ten ostrov je celkom iný. Je nejaký zelený. A tu po obvode ostrova vidíte takéto kruhy s týmito paličkami. A to sú práve tie špeciálne budovy, na budovanie týchto budov má spoločnosť Skyway patent a priamo sa kotvia na mori. Tieto budovy sú stavané na mori. Vidíte, tu je loď. A medzi týmito budovami sú kolajnice, po ktorých premávajú tieto naše unibusy. Čiže toľko to k tomuto projektu. Samozrejme, tých projektov je veľmi veľa a stále pribúdajú. Takže zbytočne už teraz nejak hovoriť o počte, už len čím skorej urobiť certifikáciu. Najprv sa bude samozrejme certifikovať mestský dopravný systém, unibajky, nákladná doprava, až potom, keď sa to bude tých 15-kilometrová trasa pre vysokorýchlostnú dopravu, tak budúci rok sa bude certifikovať vysokorýchlostná doprava. Tu je ďalší projekt, ktorý sa bude realizovať v Petrohrade. To je projekt s technológiou spoločnosti Skyway, ktorá bude dopravovať cestujúcich priamo z letiska k zastávke metra. Toto je veľmi významný slide z toho hľadiska, že spoločnosť Skyway bola uznaná medzinárodne nielen tým, že researchová spoločnosť MBM v Austrálii ohodnotila technológie ešte pozitívnejšie ako a jej možno implementáciu pre austrálske teritorium ešte v pozitívnejšom svetle ako sama spoločnosť, ale pretože naozaj tu vidíte podpis zmluvy medzi pánom Junickým a pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, to si môžete nájsť na internete, a momentálne zastáva funkciu generálneho riaditeľa Skyway Transport Austrália a má práve na starosti celú reklamu, rokovania s vládou a začať implementovať projekty, ktoré sú v štádiu prípravy. Máme informácie, že nejakých 18 projektov sa má v Austrálii postupne realizovať. Už teraz, v dnešnej dobe, sa stavia testovací poliko nedaleko mesta Adelaide, kde pán Rothhook žije. On je veľmi činorodou osobnosťou a som bol prekvapený, koľko má 70 rokov. Ja som s ním viackrát hovoril, robil som s ním interview na výstave Innotrans v Berlíne, veľmi ochotný. No a veľmi uznávaným expertom dopravných systémov, lebo vybudoval jeho stavebné spoločnosti, vybudovali v Austrálii, hlavne v tej južnej časti, napríklad riečný prístav, rýchlostné pozemné komunikácie, rekonštruovanie letičkovej trati, mosty pre kotcov a tak ďalej. Čiže je obecne veľmi známy a robí veľmi dobrú reklamu spoločnosti Skyway. Neuplynie týždeň
ak sa Austrálii, aby sa Austrálii neobjavila nová správa v časopise, v novinách, v televízii, v rozhlase, kde veľmi ochotne dáva interviu a práve s tými odborníkmi, ktorých má pri sebe, zostavili návrh aj pre samotné mesto Adelaide, návrh mestskej dopravy práve z týchto našich unibajkov. Samozrejme, tomu medzinárodnému uznaniu patria aj predjednané dohody, tie predobjednávky, ktoré sa budú koncom tohto roka, keď sa začne certifikačný proces, finalizovať, a týchto predobjednávok je naozaj spústu, či z niektorých štátov Európskej únie, z Austrálie, som hovoril, z Ruskej federácie, z Arabských Emirátov, Vietnam, Bolívia, Chile, Čína, pripojili sa viacero ázijských krajín, hovorí sa o afrických krajinách, Brazília, Argentína, všade, kde tie problémy s dopravou sú. Štáty Južnej Ameriky majú veľký problém s tým, že nemôžu ťažiť nerastné suroviny, nakoľko je tam nepripustný terén. Majú strmé nábrežie, kde je more. Čiže spoločnosť Skyway aj v tomto im môže pomôcť, lebo má vo vlastníctve patent, ako vybudovať tento pilierový systém a ísť do mora 10-15 km do hĺbky až 30 metrov, kde tie lode môžu sa naložiť či už s kontajnermi, sypkým materiálom, s paletami a tak ďalej. Nepotrebuje sa budovať prístav. Nezničí sa fauna, flóra okolo prístavu a tak ďalej. Čiže tieto vymoženosti, všetky tieto veci ponúka táto novodobá inovatívna technológia spoločnosti Skyway. Poďme sa pozrieť na Ekotechnopark. Rád hovorím o tejto téme, lebo som ho videl na vlastné oči. Boli sme tam s niekoľkými spolupracovníkmi v apríli v tomto roku. Minulý mesiac tam boli určití podnikatelia z Českej republiky sa pozrieť. Budúci mesiac idú aj zo Slovenska. Takže buduje sa na pozemku rozloha 35 hektárov, 66 km od mesta Minsk, pri mestečku Marina Gorka, a bude slúžiť ako taká výkladná skriňa, kde budú chodiť delegácie, kde budú chodiť experti, technici, pozerať sa na túto technológiu na základe toho, že budú vidieť funkčnosť, tak sa budú o túto technológiu zaujímať, samozrejme, a stavať na rôznych miestach na Zemeguli. Tá certifikácia má začať ešte v tomto roku, v novembri. No a hovoril som, že to je o rozlohe 35 hektárov. Tu vpravo môžete vidieť, mi podarí tú šípku, toto bude trasa, ktorá bude mať dĺžku 15 km. Tu sa bude certifikovať, testovať ten vysokorýchlostný dopravný systém. Tuto v strede vidieť túto staničku, a tuto oproti je ďalšia stanička. Toto bude pre mestskú dopravu a pre unibajky. A toto úplne vľavo, táto osmička, tu sa bude testovať ten nákladný dopravný systém. Čo myslíte, je ľahko testovať novú inovatívnu dopravu? No určite asi je ľahšie otestovať nejaký, alebo certifikovať nejaký vysavač, ja neviem, že? Napoja sa kábly, nejaké detektory, všetko sa pozistí, koľko to, z toho sajrajtu ide von cez ten špeciálny 8-stupňový filtrový systém, že aký je hlučný ten vysavač, koľko elektriny bere, koľko ampérov, aký má vplyv na životné prostredie, bla bla bla. Čiže to je relatívne jednoduché. Keď ten výrobok spĺňa deklarované parametre toho výrobcu, respektíve vynálezcu, tak sa bude CE certifikát, môže sa vyrábať, predávať. Ale skúste otestovať inovatívny dopravný systém. Te tiež musíte deklarovať vplyv na životné prostredie, rýchlosti, technické parametre, technologické parametre, bezpečnostné parametre a tak ďalej. No, môžete otestovať jedine vo veľkosti 1:1 a v reálnych podmienkach. A preto budovanie tohto technoparku už
sa začal niekedy v júli vlaňajší rok 2016 a teraz koncom októbra bude dokončené. Celá výstavba, lebo to sú aj proste iné veci, nie len tá samotná technológia, tam sú inžinierské siete v tom zabudované, IT siete a tak ďalej a tak ďalej. Vybudovanie tohto technoparku stojí okolo 300 miliónov dolárov. Otázka bola, kde na to vziať. Že pán Junický s jeho tímom 3 roky rokovali v Ruskej federácii, aj mimo Ruska, s rôznymi fondami finančnými, s oligarchami, bankami, aby získali dvoch, troch veľkých investorov, ktorí by boli vyfinancovali výstavbu ekotechnoparku, no a samozrejme s nejakým podielom spoločnosti, ale tie nároky týchto ľudí, lebo záujem o financovanie bol, len cena bola vysoká. Väčšinou chceli byť majoritným vlastníkom spoločnosti. Na to pán Junický samozrejme nechcel pripustiť, nakoľko už vtedy pomaly 35 rokov pracoval na tomto projekte jeho dieťa, ako by mohol dopustiť, aby niekto prevzal majoritu a on nemal vplyv na to, ako to bude v budúcnosti vyzerať. To by hádam nepripustil nikto. Potom v roku 2013 bolo rozhodnutie raditeľov spoločnosti toho veľkého holdingu Skyway na čele s pánom Junickým, že tento ekotechnopark sa vyfinancuje mikroinvestovaním, čiže takým kolektívnym investovaním a dá sa možnosť vstúpiť do tohto projektu, byť podielníkom, vlastníkom časti technológie širokej verejnosti. Samozrejme tá kampaň, alebo tie prvé fázy toho projektu ako vo fáze startup, čiže v tej nábehovej fáze sa rozbehli Ruskej federácii, potom to začalo za hranice Ruska, no a teraz som hovoril, že tento projekt, tú výstavbu, dostavbu a neskôr adresné projekty podporujú klienti alebo spolupracovníci zo 112 krajín. Čiže to naozaj masívne podporovaný projekt a je to celosvetový projekt. No samozrejme za to, že ľudia proste podporujú túto výstavbu, podporujú spoločnosť Skyway. Skyway emitovala podiely svoje v množstve 400 miliárd, nominálnej hodnote 1 dolár, zostavila rôzne programy a tieto programy si ľudia samozrejme môžu zakúpiť veľmi jednoduchým spôsobom, že zainvestujú proste svoje našporené peniažky do výstavby ekotechnoparku, na oplátku dostanú príslušný počet podielov spoločnosti. Napríklad sú rôzne programy, ktoré začínajú od 25 dolárov mesačnou splátkou 10 mesiacov, kde ten klient splatí spolu 250 dolárov a je majiteľom spolu 35 250 podielov alebo akcií. V dolárovej hodnote 35 250 dolárov. To nie je zlý obchod, že? Samozrejme, tých splátkových programov je viacero, 50 dolárov na 8 mesiacov, čiže každý mesiac 150 dolárov, klient zaplatí 8x 50 dolárov, čiže spolu 400 dolárov a je majiteľom 81 400 podielov spoločnosti. To znamená, že vlastní kúsok tej technológie v tom ekotechnoparku. A samozrejme, že tieto podiely spoločnosť na koncu budúceho roka, respektíve začiatkom roku 2018, bude kótovať tieto akcie na burze v reálnej hodnote, rovnajúcu sa nominálnej hodnote. Uvedomte si, akú možnosť tu máte. Nikoho nezrujnuje 25, 50, možno 200 dolárov mesačne. Nikoho nezrujnuje. Ale pri tých 200-dolárovom programe budete majiteľmi 549 tisíc podielov v tej istej hodnote vyjadrené v doláru. To by vám už mohlo pomôcť, že? Takže naozaj takáto možnosť, ja hovorím, raz za život. Sú tu samozrejme aj vyššie programy na splátky, 500 dolárov za mesiac, 1000 dolárov, 2500, 5000 dolárov, už aj s vyššími diskontami. Ten diskont znamená zľavu.
Každý z nás pozná diskontné predajne, kde sa chodí nakupovať so zľavami. Ten diskont znamená napríklad v tom balíku alebo v tom programe, kde je 500 dolárová mesačná splátka, že každý jeden zainvestovaný dolár mi zarobí minimálne 270 dolárov. Alebo keď si videli nominálnu hodnotu 1, lebo každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár, videli s tým diskontom napríklad deleno 300, aby sme to spriemerovali, tak vám vyjde čiastka 0,003 dolára, ktorú zaplatíte ako za jednu akciu, za jeden podiel. A tá kapitalizácia budúci rok sa bude pohybovať okolo 1000 až 1400 %. Už len teraz v októbri 17. sa majú tieto diskonty znížiť zhruba o 40 %, nakoľko spoločnosť prechádza na 8. etapu rozvoja a implementácie tejto technológie. Začína za chvíľu certifikačný proces, čiže už nie je v záujme spoločnosti predávať tieto svoje podiely ešte lacnejšie. Čiže stále, keď sa budeme blížiť tej implementácii, keď budeme napríklad už rozbehnutí v tom certifikačnom procese, to bude koncom tohto roka, opäť tie diskonty pôjdu dole. To znamená, že za tú istú sumu dostaneme o mnoho menej akcií, o mnoho menej podielov a tým vlastne narastie reálna hodnota. Takže teraz je práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť, že naozaj niektorých z týchto programov si zriadíte. Tých možností je viacero, sú aj jednorázové možnosti medzi podnikateľmi alebo ľuďmi, ktorí majú našetrené a chcú diverzifikovať svoje peniaze. Populárne sú ten 5000 dolárový balík, 10 000 dolárový program a tam vidíte naozaj už tie podiely sú celkom slušnom množstve. Za tých 5000 dolárov je 1 400 000, za 10 000 dolárov 3 milióny 250 000. Potom ešte je tu špeciálny balík, ten Inotrans, kde za každou tisíckou, ktorú zainvestujete, máte stále zvyšujúci počet podielov. Pri prvej tisícke máte 235 000, uzatvorí sa tá investícia, dostávate certifikát, ktorý originál sa vám pošle poštou na vašu adresu, kde tiež bude napísané na tom certifikáte, že každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár, pije to na vaše meno, na vašu adresu, ktorú máte napísané na tom certifikáte. Môžete tam vidieť originálne zlaté razítko. Na ďalšími tisíckami ten počet akcií, ktoré sa vám pridelí, tých počet podielov sa zvyšuje. Z 3 tisíckou máte 270 tisíc, z 3 tisíckou 290 tisíc, zo 4 tisíckou a s ďalšími ostatnými máte 300 tisíc podielov. Keď to spolu spočítate, tak za 4 tisíc dolárov máte 1 milión 90 tisíc akcií. Aké sú vaše istoty, respektíve naše istoty a výhody? Nákup týchto podielov akcií je na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa reálne podiely spoločnosti Eurasia Real Skyway System Holdingu, čiže materskej spoločnosti s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte to napísané aj v zmluve. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. Nie s ruským právom, ale v súlade s britským právom. Nakoľko spoločnosť je registrovaná na teritórii Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, deklaruje, že je ona právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, ktoré sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených ich s prevodom a od práva nárokov tretích strán, vrátane záložného práva, že nie sú blokované, nie sú predmetom súdneho ili iného konania. Veľmi dôležitý bod v tej zmluve je, alebo z tej garancii, alebo z tých výhod, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. No a keď má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Čiže ešte sa nekúpili za tie platby, alebo za tú platbu akcie, respektíve podiel. Dostávame sa k poslednému slajdu mojej prezentácie. Tak na úvod jedna otázka.
všetce v nabídce již není. Aj Inotrans je ešte v nabídce, pán Jan, ale musíte si ho vybrať v tých riadkoch, čo sú spodku. Všetky jednorázové programy si môžete vybrať v tých riadkoch. A tam je tisíc dolárov možnosť si vybrať ten program. No, pokiaľ budete mať ešte viac otázok, samozrejme po tejto prezentácii mi môžete napísať do chatu, ja vám na nej veľmi rád zodpoviem. Kto z vás je akcionárom týchto spoločností, napríklad Google? Vedeli ste, kedy mala Google tú fázu startup? Keď jej akcie tiež mali hodnotu niekoľko centov, alebo, ja neviem, Walmart, alebo Microsoft, Alibaba, Apple? Prečo nekupovali ľudia akcie Google? A prečo ich nekupujú už teraz, keď majú hodnotu viac ako 720 dolárov? Oplatí sa teraz kúpiť akcie Google? Myslím, že nie. Lebo tá volatilita, tie výkyvy sú veľmi malé. Ale určite sa oplatili predtým, ako Google kotoval svoje akcie na burze. Koľko z nás majú akcie Google? Kto o tom vedie? No niekto o tom musel vedieť, že? Ale neboli to bežní ľudia. Nebola taká možnosť, takú ponúkol teraz nám Pajunický. A čo myslíte, čo sa bude diať, keď prídu tí veľkí investori, ktorí už prichádzajú? Veľké spoločnosti, finančné fondy a už nebude dostatok akcií. A oni si budú chcieť zvýšiť svoje podiely. Čo urobia? Neponúknú nám odkúpenie našich podielov, ktoré dovtedy budeme mať? Pán Junický im nepredá. On má stále 51%. Aká bude ponuka, ak bude výhodná, predáme. Prečo nie? Ak nebude výhodná, necháme na dividend. V každom prípade ten budúci rok bude veľmi zaujímavý ohľadne tohto. Ja sa ale vrátim týmto spoločnostiam. Toto sú mega úspešné spoločnosti. Pán Junický povedal, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto spoločností. Sú úspešné minimálne z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je ten, že priniesli svetu úplne nové technológie, nové možnosti, nový systém a tak ďalej. A že ľudia tú technológiu, ktorú priniesli, Microsoft, Apple, Boeing, výrobky, alebo ten nový systém nakupovania Alibaba, Walmart, alebo úplne takú novú ako Google, že si ťuknete a vyhľadáte, čo chcete. Ľudia to akceptovali a využívali. Keby sme my nevyužívali Google, malo by akcie Google hodnotu, boli by na 720 dolárov? No nikdy by neboli tam. A vy si myslíte, že ľudia budú využívať túto našu technológiu? Tu nie je otázka, či sa bude stavať, alebo sa nebude stavať. Starať sa bude. Pri tých cenách, pri tých konkurenčných výhodách, aké má spoločnosť Skyway s touto technológiou, určite budú využívať. Ani si nevieme ešte predstaviť, čo všetko postupne táto technológia prinesie. Sadnem do Unibike a uzdravím sa. Sadnem do Unibike a naučím sa reč. Sadnem do Unibike a môžem konzultovať s maximálnymi odborníkmi, expertami na nejaký môj problém. A všetko napríklad slovenčík. Ten unik by to urobí. Čiže využite túto možnosť a využite ju veľmi skoro, nakoľko, ako som už spomínal, prebehu mojej prezentácie, 17. októbra o 22 hodín 55 minút nášho stredoeurópskeho času sa menia diskonty. Nikdy nebude tak výhodné kúpiť podiely spoločnosti ako v tomto momente, ako to 17.10. Nikdy. Tie diskonty už nikdy nebudú takto vysoko. Bude rásť reálna hodnota akcií a diskonty sa budú znižovať. To znamená, že za tú istú sumu peňazí, za ten istý vklad, do budúcna kúpime o mnoho menej akcií alebo podielov. Čiže teraz je tá možnosť ešte využiť za veľmi výhodný podmienok
aby ste boli vlastníkmi aspoň niekoľko 100 tisíc, niekoľko miliónov podielov spoločnosti Skyway. A k tomu vám prajem veľmi dobré rozhodnutie, veľa šťastia, lebo je len na vás, čo očakávate od života, ako si ten váš život chcete zmeniť. Nikto z vlády, žiadna vláda nemení životy k lepšiemu svojich občanov, skôr horšiemu. Za to je zodpovednosť každého z nás. Ako budú žiť vaše deti, ako budú žiť vaši vnúci, ako budete žiť vy. O tom rozhodujete len a len vy sami. Čiže ďakujem vám za pozornosť. Toto bola dnešná prezentácia o možnosti, ktorá sa nám tu ponúka. Čiže pokiaľ mi napíšete nejaké otázky do chatu, tak vám veľmi rád na ne zodpoviem. Dobrý večer, je možné tento seminár pustiť znovu offline? Bohužiaľ sem se propojila až nyní. Ďakujem a přeji hezký večer. Áno, všetky webináre sa nahrávajú. Nahráva sa aj tento webinár na oficiálnej stránke spoločnosti Skyway Capital. Si môžete pozrieť všetky webináre vo všetkých krajinách, kde sa tieto konajú. Prezentácie bude nahratá. Áno, bude. Dobrý večer, pane Sorát. Dlho som vás neslyšel. A čo ste bol chorý? Pán Martin, neslyšel mluvit o vničené burze. Je táto otázka ešte aktuálna, nebo se bude čekať až na vstup na svetovú burzu? Pozrite sa, pokiaľ vstupíme na svetovú burzu, žiadna vnútorná burza nebude. A pokiaľ bude taká situácia, že podielov spoločnosti bude málo na odpredaj a záujemcov bude veľa, tých veľkých záujemcov, tak určite predtým, ako sa budú kotovať akcie na burze, tá vnútorná burza bude musieť byť. To je jednoduché. Pokiaľ nebude záujem ohľade tých veľkých, aby si zvýšili podiely, vnútorná burza nebude. Ale pokiaľ bude záujem a bude ich veľa, tak určite vnútorná burza bude. A nebudú mať možnosť odkiaľ sa dostať k zvýšeniu svojich podielov, len tak, keď tým malým drobným, ktorí majú nakúpené, ponúknú za nejakú cenu odkúpiť ich akcie. To je normálne. Samozrejme, neviem si teraz ešte nejak v skutočnosti predstaviť, ako to bude prebiehať, ale predstavte si, že začne sa stavať, dokončí sa polygón skúšobný Austrálii a začne sa reálne stavať prvý projekt, ktorý má byť postavený z Univerzity Flinders po železničnú stanicu. Postupne ďalšie projekty, dokončí sa komplet ekotechnopark, certifikujú sa všetky dopravy, dostanú certifikát. A keď táto technológia je v priemere 7-10 razy lacnejšia ako konvenčné technológie dopravné, ako asfaltové cesty, diaľnice, železnice a nejakých 4 až 6, niekedy a 7 krát i menšie sú prevádzkové náklady, tak. A môže sa stavať na veľa miesta, kde nepostavíte železnicu, nepostavíte asfaltové cesty. Bude o to záujem? Ja si myslím, že obrovský. A každým postavením kilometra tie akcie takto rapidne budú stúpať. Tí veľkí akcionári, veľkí biznismeni, investori a tak ďalej, oni čakajú teraz, čo sa bude diať. Ale keď to už nabehne na tento stupeň, keď už bude taká 11. 12. etapa, prečítajte si tie etapy, čo sa tam píše. Ja si myslím, že nezastaví nikto. Otázka je, koľko podielov budete mať vy. Kde nájdeme záznam? Skúšal som sa pripojiť záznamu a nešlo to. Pán Solár, a z útorka prezentácie tam není webinár Skyway. Útorok. Čo bolo útorok? Mali sme prezentáciu? Musí tam byť. Ak tam není, tak potom, pardon, možno náhodou nebol nahratý. Ale dnešný určite nahrávam, takže dnešný tam nájdete. Prosím vás o presne znení webovej adresy Skyway Capital, sledujem práve to tam, zadávam skywaycapital.com, je to správne? Prosím vás, pán inžinier Hercov,
Vy ste taká moja pravá ruka počas týchto webinárov. Napíšte tam tú www stránku, kde nájdú ľudia tie webináre. Uterý byla, nie je tam. Už to hľadám. Dobre, pán inžinier, či za chvíľku toto tam máte. Na tej stránke, ktorá tam bude, nájdete všetky webináre aj z okolitých štátov. Ešte nejaké otázky? Ešte si počkáme na ten link od pána inžiniera Hercoga, aby ste to vedeli, kde to nájsť. Ďalšie otázky nie sú. No, už to tam máte, čiže na tejto stránke nájdete všetky webináre, ktoré sa nahrávajú a môžete si ich pozrieť, môžete ich preposlať známym. Prosím vás, využite tento čas do toho 17. októbra, to je kľúčové, aby sa vám rozbehol obchod. Aby vám nevyčítali potom vaši známi priatelia, keď sa dozvedia o tomto dopravnom systému, o tejto možnosti od niekoho iného, potom 17., že ste im to nepovedali vy. Samozrejme, nekončí život po 17. októbri. Ale naozaj využite tú možnosť, ktorá sa vám teraz ponúka, lebo naozaj takáto možnosť, takéto diskonty, takéto podmienky na nákup akcií, na nákup podielov už nebude. Potvárajte si objednávky, nepozerajte na to, či budete mať o pol roka z čoho to zaplatiť. Objednávka sa dá stále zrušiť. Ale za pokus to za každý stojí. A vy sa zaviažte, zarobíte si na zaplatenie tých splátok, ktoré sú každý mesiac. Ale naozaj v maximálnej miere túto možnosť využite. Je to, myslím si, férové od spoločnosti, že dopredu nejakých 10, 11 dní, 12 dní dokonca nám povie a na vašich stránkach máte už hodiny nastavené, že je tá zmena diskontu. Je to férový prístup, pristupujme k tomu aj my a využijme túto šancu, ktorá už, ako som hovoril, nebude do budúcna. Predstavte si, že do 4-5 mesiacov tie diskonty budú o 50%, čo o 50%? O 70%, 80% nižšie ako sú momentálne. Teraz máte možnosť získať veľký počet akcií relatívne za veľmi nízku cenu. Takže to využite. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa v nedeľu o 18. hodine, kde tejto téme 17. október, nie november, 17. október budem špeciálne hovoriť. Pripravím prezentáciu, kde budem porovnávať diskonty, zmeny, zľavy, rozdiely. Bude to stáť za to. Veľmi sa na vás teším. Čiže nedeľu, koncom tohto týždňa o 18. hodine. Prajem každému dobrú noc a spokojný spánok. Papa, majte sa pekne.